Novela zákona o sociálnom poistení, ktorá z vlády smeruje do parlamentu na septembrovú schôdzu, má zabezpečiť finančnú stabilitu priebežne financovaného dôchodkového piliera. Jedným z opatrení, ktoré by malo znížiť deficit sociálnej poisťovne, je návrh na odpustenie penále neplatičom odvodov v prípade zaplatenia dlžnej istiny v stanovenom termíne. Viac se na to změření dávno pozývá. Má modrou sukni, tak je to chlapeček. Aha. Aj vonku sme mohli ísť aj tuka, takto hrali tu.
chvíľou sme dostali informáciu, že hlavný železničný trh pod Tatrami je už v prevádzke, informuje Jaroslav Čamaj z odboru komunikácie železničnej spoločnosti Slovensko. Za frajerom čeka, do roka daleko. Do roka daleko, za dva ešte dalej, kotrože budeme panovať i skorej, kotrože budeme panovať i skorej. Pada dýšť, vera bude lejať. Pada dýšť, vera bude lejať. Zabre. Podúro. Zabre. 45 minút zajsť na ten hrebienok. Skalnaté pleso hore, to je už niečo paráda. Tak, rozumieš? Máme dve. No ahoj, tak jak se zněl? Jo, jak to vypadalo? Co jsi dělal v práci? To říkáš? 35 minút zajsť na to skalnaté. Ale tak ještě někam co s váma nechcete? Se budu šlapat tam do kokos, nebudeme kokos. No, musíš se popadat, jak si to stane.